Dobré ránko, ideme sa ešte snažiť trochu pokračovať. Z Wall City sú v podstate teraz také dve možnosti, kam ísť. Jedna z tých možností je v podstate o tom, že by sme mohli ísť vybaviť problém závislosti v Readingu, ale k tomu by sme potrebovali uniesť Mirona zo Stables, o čo sa dá pokúsiť už. Druhá vec, môžeme skúsiť vniknúť do vojenskej základne, ktorú nám dali Deathclawovia na mapu, ale nikto nás tam vlastne podobne ako do San Francisca neposlal. Čiže opäť také dizajnové chyby, že tá hra má veľa do seba, veľký potenciál, ale sú tu proste momenty, kedy hráč sám nevie, že čo ďalej. Ja sa vlastne čudujem, že som to kedysi v pohode prešiel. Ale podobné nejasnosti boli v tých starých hrách celkom bežné. Teraz je zase bežné, že tie hry až moc vodia za ručičku. Naozaj neviem, čo je horšie, ale fakt je ten, že mi to lezie trochu na nervy. Takisto ma tá hra začína vlastne už unavovať a vyčerpávať. V tomto momente bol Fallout 1 dávno s rezervou dohraný, no a tu vlastne ešte mám dokonca celkom slušnú. Musím sa priznať, že keďže mám pracovne dosť čo robiť, tak by som bol veľmi rád, keby som v blízkej dobe sa tejto hry zbavil a začal popri tých pracovných veciach možno hrať niečo, čo by pre mňa bola novinka a naplňalo by ma to možno viac a viac bavilo a menej frustrovalo. Keď si spomeniem, že Fallout 2 som vzdal možno hodinu od konca hry, tak no jo, mladosť, pochabosť. Tak neviem, kam pôjdeme, uložíme si to ešte raz tuná a možno sa vyberieme naozaj do toho New Rina, respektíve teda do Stables a uvidíme, čo ďalej. Aha, takže to musí ísť, že no neviem ako. Skúsim, že New Reno, možno, že tam bude nejaká voľba. Nie, nechcem. Aj, patrola, tak to je v pohode. Vlčkovia a zelinky. Jo. To vôbec nebolo zlé.
Musím povedať, že strieľať po čomkoľvek psovi, to je mi veľmi nepríjemné. No, aspoň že to. Mortonovci. Výborné. To je zlé. No, asi by som sa mal doplniť. No, jak sme ho ľahko vydali. To bola docela dobrá trefa.
Aha. Zaujímavé, ono to ožilo. Mne sa hneď na ňom niečo nezdalo. No, toto je veľmi dobrá pištolka. Lameňomet. Tiež dobrý. A nebezpečný. Aha, dobre. Sranda musí byť, aha. Zaujímavé, ale nevadí. Zaujímavé. No prosím. Výborne. A ešte by sme mohli dotankovať voz. Čiže... To je úplne strašné, no prosím. Výborne. No prosím. Aha. Dobre. Môžeme skúsiť, či sa nepodarí niečo predať. Aha, dobre. No, na toto som schválne zvedavý. Bozár. Wow.
Že on nemá prachy? Zvláštny chalan. Tu sme aspoň takto nejaké náboje. No nič, tak nič. Možno nejaké... Oh. Aha. I tak šedá. No dobre, mohli by sme takto skúsiť, ale zároveň by sme mohli skúsiť aj toto a ešte plazmovku a možno, že s tou by vedel niečo chalanu robiť. No dobre, no tak nič.
takto, takto. No fajn. Takto. Dobre. No, poďme na to. Vybavený. Ešte aj otroci. Ne. No, bolo to síce trošku odžúpale. Jediná možnosť, ako zabrániť masakru otrokov. No. By som povedal, že tu si treba proste vybrať cestu najväčšieho ušetrenia ľudského materiálu.
No. No, chlapče, tak toto. No, výborné. Dúfam, že sa to bude dať ukončiť. Aha. Prepáč. No, tak s týmto už moc nesúhlasím. Dobre. No fajn. Zaujímavé. No, a ideme do tej ľavej časti. No, a možno sa to fakt podarí dohrať bez zbytočných strát na životoch.
Čiže stačilo takto. Alebo naozaj nie je dôvod, aby nejakú otrokyňu zbytočne zabíjali. No, takže hodíme reč z Marjorie. Prečo mám mužského avatára? No. Výborne. Takže v podstate mám Glade. Koľko mi chýba na olevelenie? Oho, ešte veľa. Dobre. No, trošku to tu vyčistíme. Zaujímavé. Ten je na plnom zdraví. Tak on tak auká. Hm.
Pekné. Tak ešte doktor. Ešte lepšie. Á, dobre. No a tu by mohli byť nejakí mamelúci. No chlapče, tak ako toto nie. Ach, jaj. Platónik. Vlastne takto. Ó. Aha.
No dobre, však. No a ešte toto. Aha. Dobre. Veľmi zaujímavé z toho dôvodu, že by som nebol povedal, že to bude až také jednoduché. No a tu bude náš kamarát Mihon. Náš kamarát Mihon, to už bude trošku iný level. No, tak, tak to sme to síce nemysleli. Výborne. Aha. Je problém s hmotnosťou normálne. Koľko mu zostáva voľnej kapacity? Dobre. Aha. No, len tie brnenia, to je nepotrebné. Thank you.
celkom zaujímavé. No a aha, skrinka. Zamknutá. Dobre, nie sú tu ešte nejaké ďalšie skrinky? Nie. Môžeme ísť do tejto. Ešte, že som si ušimol, lebo je tu taká... Brokárňové náboje dám Vikovi a zároveň mu poviem, nech vezme normálnu zbraň, lebo... Lebo to, čo si osvojil, tak to je trošku mimo. No, prosím. No, to teď asi nabiť. Takže tu není nič. A ešte vidím nejaké kapacity. No. Ale tu zjavne tiež nie je nič zaujímavé. Tak, už mi zostáva naozaj iba ten Miron. No a pred rozhovorom s Mironom by som si to asi fakt mal uložiť. No, Miron, to je dáreček. Who are you? And how the hell did you get in here? Where are those jackass guards? So, who are you? Spill it or I'll have the guards beat it out of you. Maybe? Who the hell are you? Well, that's so. Well, why are you here? Huh? Thought you could hit Myron up for some free drugs? You stupid! Jet, motherfucker, Jet! You're talking to its maker, its creator, its God. Damn right I did. I make the shit everybody wants and can't get enough of. Why? 'Cause I could. Family Mordino needed a product. Myron makes a product. Mordino makes Myron happy. At least as happy as they're able. Nice little circle of love, huh? You wouldn't understand. It's way above you. Yeah. Why? You gonna try and prove me wrong, pal? I've forgotten more about pharmaceutical research than you'll ever know. Two words. Brahmin shit. Very good. And that's all you're ever gonna learn, pal. What'd you wanna know? Stables? We test new kinds of... What'd you wanna know? They're my patrons. They're all right. I guess, pretty much. They give me whores, cash, drugs, my own lab. Well, see, the Mordinos don't show Myron the R-E-S-P-E-C-T, right? I tell them what they should be doing. They say, shut up, Myron, or go back to the lab, Myron, bastards. They've forgotten I'm the reason they control Reno and the reason why Redding will be sucking to their tit in a few months. Most Mordinos got more hair in their butt than brain cells, you know what I'm saying. Redding?
Town full of gold diggers. Mordino wants to control it all. So he comes to me in his wheezing voice and says, Myron, Myron, make me something that'll give me redding. And I say, okay, what time frame we looking at? He goes, of course, yesterday. Crime lords. Want everything done fast and sloppy. At least they don't have a marketing department. What'd you want to know? Ah, my finest little addiction. What about it? Oh, how quaint. A cure. Sure. You go cold turkey. Of course, I made sure that was a real difficult option with Jet. Mm-mm. Oh, for fuck's sake. Can't be done, all right? Mm-mm. It's a goddamn drug, not a bacterial infection. Nice try. No dice. Jet ain't blacked that easy. Once it's in your system, it ain't coming out. Christ, that has got to be the dumbest. Well, maybe it would work, but I'm pretty sure Jet would just chew right through that shit. Now, why the hell are we even talking about this? Where would you get your hands on endorphin blockers anyway? Maybe Vault City. They have a pretty good medical warehouse. Uh-huh. A lot of old pre-Holocaust bases also used to stock them to prevent combat drug addiction. Do I look like a cartographer? You want to scour the desert for him? You go right ahead. Huh. You'd have better luck convincing a rad scorpion to part with its tail than get Vault City to give up anything. What'd you want to know? We've been over this. I'm not here to be your memory. No, dobre. Who are you? And how the hell did you get in here? Where are those jack... God damn it. I told Jesus those two morons couldn't guard a stone. So, you iced them, huh? Gonna kill me, too? Maybe. Who the hell that so? Why, you stupid? Jet, motherfucker, Jet! You're talking to its maker, its creator, its God. Damn right I did. I make the shit everybody wants and can't get enough of. Why? 'Cause I could. Family Mordino needed a product. Myron makes a product. Yeah, I'm listening. Their boy Wonder leaving town. That'd wait. I like that. Nah, I don't want to hang out with another family. The Mordinos were enough. Lose some baggage and then come talk to me. No dobre. Dobre, to by mohlo v podstate stačiť. Čiže mohol by som sa vrátiť do Vault City za doktorom. Aha. Nie. A však... Why not? ale to je riadne hejníčko. To je... slušné hejníčko.
No. Ani to nebolelo. Len to trochu frustrovalo. No, a môžeme ísť priamo k doktorovi. A kde má sestričku chalan? No výborne. No. Wow. Wow. Ha. Super, super. Takže jednak som zdravý. Dvak už mám celkom slušný počet bodov. A treťak môžeme do headingu. To myslím, že naozaj nie je zlý kšeft. Toto sa mi páči. No.
No, tak to by som povedal. Jedna pravda je, že... Výborne. Takže uložíme si to zase ako Vault City. No, takže Reading. No, poďme nagrindovať. Hejte na mňa. Jaj. Tak to nebola úmyselná trefa, sakra. Fasa. No to sme asi nechceli, no ale stáva sa. Au. Au. To sme si asi takto nepredstavovali. Aha. Thank you.
Aha. Uha. No dobre, no tak neodneseme všetko. Dobre. No a teraz doktor Johnson. Super. Uha, no nemá moc zdravotníckych potrieb teda. Hm.
No. Možno, že... Oko. No nič, však. Dám mu to lacnejšie. Super. No. Výborné. No, skúsim ešte. Pochodiť. Skúsim ešte pochodiť tu na... No a treba ešte pozrieť sem. Je taká nejaká zvláštna krčma, či čo to bolo? Áno, tu. Tak to som zvedavý. Á, výborne. Super. A možno, že...
No, ja by som povedal, že možno by sa oplatilo ešte McClurovi podať správu, že sme niečo riešili a vyriešili. OK. No a naspäť do World City. A jasne. Yes, super. No, tak toto je celkom zaujímavé. Čiže tú vedu by sme mohli nahoniť. Stále to nestačí. Ale môže byť, povedzme, čiže nejakých 20 tisíc bodov ešte. No, to sa dá. Super. No, začína to byť celkom zaujímavé.
Dúfam, že tu ten vták bude. Není? Dá sa tu vyspať? Nedá. Skúsim sa vyspať v bunkri, to by mohlo pomôcť. Ó. Super, no a teraz skúsime toho McClura nájsť. Ja by som povedal, že teda fakt ešte nejaké 2-3 leveléky a budeme zrelí na finále. Super. Tak. No a ešte teda samozrejme. No a pol tisíca potešilo. Ono by bolo ideálne, keby sa tá Lynette dala nejako odstrániť, ale zjavne hra teda s touto možnosťou moc nepočíta. No a mohli by sme skúsiť predať nejaké drobnosti. Prvá pomoc by sa ešte hodila. No, to hej. No a samozrejme treba ešte ďalšie. Možnosti. Tým, že tu sú vlastne
dosť slabý, čo sa týka peňazí, tak nemá význam predávať nejaké. Čiže No dobré, toto bude. No dobré.
Toto sa akože neoplatí, ale aspoň získam nejaké mince. No, dá sa povedať, že v podstate sme pokročili celkom pekne. No dobre, koľko máme hodín? 8. Tak, poštudujeme si samozrejme trošku. Sme na tom. No ešte by sa celkom dalo, ale dôležité je, že teda trošku sme pokročili. Uložíme to ako World City. A rozhodneme sa, kam pôjdeme ďalej. V princípe tých možností už nie je veľa, pretože tú severnú časť sme vyčerpali a môžeme ísť buď pre nejaké joby do San Francisca, alebo proste do tej základne a až potom do Friska.